Nevedeli sme sa rozhodnúť, čo si urobíme k obedu. No a tak padla voľba na hovädzí guláš s domácou parenou kysnutou knedľou. Cibuľu som nakrájal na menšie kúsky. V guláši by malo byť cibuli rovnaké množstvo ako mesa, ale pozor, nie na váhu, ale objemovo. Strúčiky cesnaku som nasekal na drobno. V hrnci som nechal rozpustiť našu domácu bravčovú masť. Na horúcej masti som orestoval nakrájanú cibuľu, kým nezískala takú slabohnedú farbu. Kým sa orestovala cibuľa, nakrájal som hovädzí močing na také stredne veľké kúsky. Keď už cibuľa chytala takú slabohnedú farbu, pridal som k nej nakrájaný cesnak a tiež som ho trochu orestoval. Orestovanú cibuľu som zaprášil sladkou mletou červenou paprikou. No a keďže máme radi pikantné jedlá, tak som pridal aj štiplavú papriku. Pridal som aj trochu paradajkového pretlaku a tiež som ho zarestoval. Nakoniec som do hrnca pridal nakrájaný hovädzí močing a nechal som ho zatiahnuť. Keď bolo mäso zatiahnuté, osolil a okorenil som ho.
Potom som hrniec zakryl pokrievkou a nechal som mäso dusiť, aby pustilo vlastnú šťavu. Mäso pustilo naozaj dostatok šťavy, takže nechám hrniec prikrytý pokrievkou a mäso budem pomaly dusiť, kým nebude úplne mäkké. Mäso sa udusilo krásne do mäka. Nakoniec môžem do gulášu pridať trochu majoránky rozdrvenej medzi dlaňami. Hovädzí guláš je uvarený a môžem ho naložiť na tanier. Ako prílohu som ku gulášiku urobil kysnutú parenú knedľu. Odkaz na jej prípravu nájdete pod videom. Guláš s knedľou je hotový, no a nakoniec, ako vždy, mi ostáva zaželať vám už iba dobrú chuť.